Part 4 internát. Stop. Aj bože. Idem si umyť zuby. Aj. Takže. No kávka. Tak. Si toto, tú voňavku. Super, toto sa položím. Kávka sa tam zasekla. Tak. Idem sa prezliecť. Čo si dám dneska? Dám si toto. A idem na komp. Alebo budem na mobile. Dobré ráno. Čau, ty si už hore? Áno. Dobre, ja si tiež umyť zuby. Krém na tvár. Voňavku. Tak. Na vecko. Počkaj, čo si obločím? Budem taká ako ty. Super. Dobré ráno. Dobré ráno, babi. Dobré ránko. Čo si obločím potom, keď sa umiem? Asi toto. Ja sa potom obločím. Do tohto. Poďme. Zasa. Tu dám sem. Ja nejdem na vecko. Tak poďme. Obločíme sa. A babi, vy čo robíte? Nič, na mobiloch. My budeme na mobiloch, ale budeme tu. Ja chcem ísť na komp. No takto, dobre. Dobré ráno. Kto ide prvý do kúpeľne? Môžeš ísť ty. OK. To nie je dobré. Čo si potom obločím? Asi toto. OK, stavím sem. No. Takže. Sa umyť. No. Akože berte, že má tú zubnú kepku, len sa mi nechce dávať. Nič sa nestalo. No, takže je na vecko. Môžeš ísť. OK. Oblačím si toto.
Hotovo. A vybavené. Potom pôjdeme dať kde na raňajky. Nie, veď si kúpime tu. OK. Dobré ráno. Dneska si oblečím toto. No. Počkaj, to si dám na gauč. Teď nevyložím mobil. Počkaj, len toto vypnem. Aj. Dobré ráno, idem do kúpeľne. OK. Počkaj, toto si oblíkam. Tak. No, dobre, ja už som tiež. No, poďme tak do reštiky, OK? Ox. Vezmem batoh. Daj si tam môj mobil. OK. Ideme aj do kúpeľky. OK, ja idem na vecko. Super. Som práve zlačená. Takže ideme? Môžeme. Do Ríma. Pôjdeme do nejakej reštiky? No veď, to som myslela na raňajky v dobrej reštaurácii. OK, alebo si niečo kúpime a budeme žierať. To je jedno. Idem do kúpeľky. Ideš. Proste akože sa už urobila. OK, nechám to tak. No dobre, takže poďme dakam. Berem mobil. Ja si obliekam tohle. Vymeňme sa, ty si tam. Pyžamo. Vieš čo, ja si oblečím to obyčajné. Môžeme ísť. Nestačí nám jeden batoh, ako majú oni? Zoberme môj. Čaute, aj vy idete niekam? Áno. Aj, zase som stala prvá. No tak čo? Ideme do kúpeľne. Akože už boli všetci v kúpeľni. Poďme sa prezliecť.
Poďme do obchodu. Či? Áno. Nie, babi. Pôjde len jedna a kúpi nám raňajky. Bože, poďme sa tak nájsť normálne na raňajky. OK. Tak poďme tak na raňajky. Vezmem batoh. Na čo nám batoh? Mobil si môžeme nechať aj doma. Máš pravdu. Poďme. Tak vieš čo, poďme sa takým nájsť. OK. Poďme sa do kaviarne. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo si dáte? No, ja by som si dala ten jahodový koláčik a ten škoricový koktejl. Ja by som si dala jeden croissant a tiež ten škoricový koktejl. Si neviem. Sem. Mne to bude. Tu máte tie koláčiky. OK. A šanujem sem tie koktejly. Mám tu také výborné. Dosť dobré raňajky, že? Len počkáme na tie koktejly. A tu sú koktejly. Díky. Budete platiť kartou? V hotovosti. Dobre, bude to 7 €. Alebo viete, že zaplatím kartou. Píp. Dobre, dovidenia, dovidenia. Tak, a ideme domov. Dobrý deň, čo si dáte? Ja si dám croissant a ja si dám bagetu. Ja si dám croissant, dobre? A ja si dám ten jeden drink, taký. A ja si dám kolu. Dobre. Takže croissant. Koľko to bude? Toto bude 6 €. Nech sa páči. Dobre. Videnia. Ideme sem. Ňam. Úžasné raňajky vonku. Že? Tie nápoje si môžeme nechať. Tu takto dáme. OK. Tak už poďme. Dobre. Tak si poďme takým sadnúť a naraňajkovať sa. Idem to objednať. Dobrý deň, čo prosíte? Máte tu také raňajkové? Máme hotdogy. Tak byť čo 3 hotdogy. A na pitie nejakú limonádu. Dobre. Objednala som 3 hotdogy a limonádu. OK. Takže hotdog 1.
Toto hľadám. Toto hľadám. Hodok 2. A hodok 3. Oni sú chytajú. 1, 2 a 3. A 3 domináty mám donesiem. OK, zjedzme to. Budem platiť, koľko to bude? Bude to 10 €. Nech sa páči. Dovidenia. To ideme tu raňajkovať. Myslíš, že tu raňajky nejaké budú? Jasné, ja tu chodievam. Ja som tu chodievala s rodičmi skoro každý deň, keď sme proste mali taký deň, že sme proste nechceli obedovať doma, ale sme chceli do reštiky, tak sme chodili do tejto. A je to fakt super. Poď sadnúť. Tu je dobré miesto. Ja idem objednať jesť. Takže tie limonády 4 a nejaké akože to už objednala. Dobre, objednala som. Mňam, najlepšie raňajky na svete. Makrónky. A nejaký koláč. A ja som si objednala. Tak, a už tady položíte ten pohár na tanier a oni to už povedz prácu. A idem zaplatiť. Koľko to je? 15 €. Nech sa páči. Poďme, babi. 15 €, to si naozaj zaplatila? Áno, lebo je tu moja obľúbená reštika. Poďme dole. Tu bude najlepšie. Najlepšie raňajky v škole. Nechám tak. No takže položím si ruksak a idem sem oproti. Takže ja si prosím jedno tacos a pre moju sestru jedno tobakit a potom obidve jedna kola a jedna nápoj. Nie, jedno bubble teačko, jedna kola. OK. Bubble teačko, ty máš kolu a mám tacos, ty máš to obľúbené. Mňam. Som bubble tea vypil. Takže to je dobre. Ja som platila až na školské obedy, takže to na nič. Poď, ideme domov. A to je všetko z dnešného partu, takže dajte like pre part 5.